Od roku 1960 sa pre hudobné školy začína používať názov ľudové školy umenia. No a čo? Veď to je jedno, ako sa to volá. Dôležité je, čo sa tam robí. Veď o to ide. Názvom sa otvoril priestor aj pre iné umelecké odbory. A keďže sa v januári 1961 uvoľnil byt školského inšpektora a našli aj pedagóga, akademického maliara Jozefa Olexu, mohol vzniknúť výtvarný odbor. Chceš povedať, že sa učili v obývačke? Kresba v obývačke, sochy v spálni. Tanečníci, hudobníci, divadelníci vystupujú. To je mi jasné. Ale ako sa predvádzajú výtvarníci? Nehovorí sa predvádzajú, ale prezentujú. To ti mám stále opakovať, že je jedno, ako sa to volá. Dôležité je, čo sa tam robí. Veď sa hneď nečerti. Výtvarníci sa predvádzajú na výstavách a vystavovali už kade-tade. V bratislavskej Bibiane, v Medzilaborciach, u Andyho Warhola. Priamo u neho doma v obývačke. V múzeu Andyho Warhola. A samozrejme aj v Poprade. V dome fotografie, v Tatranskej galérii, v dome kultúry, v Spišskej Sobote a tak. Špecialitkou výtvarného odboru sú tvorivé pobyty. Normálne vezmú farby a idú niekam tvoriť? Áno, normálne vezmú farby a idú niekam tvoriť. Niekoľkokrát tvorili vo Vysokých Tatrách, na Spišskom hrade, na Ľubovnianskom hrade, v Bardejove, vo Francúzsku. Francúzsko? A to je kde? Za starou ľubovňou doprava. A majú aj kopec ocenení z medzinárodných výtvarných súťaží. Z Japonska, zo Slovinska, z Macedónska, z Grécka, Indie, Číny, Ruska, Lotyšska, Fínska, Nórska. A to všetko je za starou ľubovňou doprava? Presne tak. Veď sa prihlás a vezmú ťa so sebou.